nový rok 2024, alebo na začiatku hneď. Všetkým vám prajem krásneho Silvestra, ak pozeráte toto video ešte 31. decembra, kedy bolo natočené. Takže poriadne si to užite, prosím vás, nepreháňajte to s tými petardami a s tými bombami, lebo niektorí ľudia sa boja. A možno niektoré zvieratá takisto im to nerobí dobre, ale samozrejme je to na vás. No, takže prajem vám všetkým všetko len to najlepšie v roku 2024, ale tento rok to bude trošku nezvyčajné, úplne inak. To znamená, že nebudem to hovoriť iba v jednej vete. Takže prvé, čo chcem, aby sme si uvedomili, respektíve každý jeden z nás, aby si uvedomil, že máme v podstate také požehnanie, ktoré dostávame z hora, to je jedno, či veríš, neveríš, z vesmíru, od Boha, to je jedno akokoľvek, ale keď sa tak zamyslíme, tak máme pred sebou ďalších 12 mesiacov a je na nás, ako tých 12 mesiacov, to znamená na mne, ako ich využijem, takisto na tebe, ako ich využiješ ty. Máme pred sebou 365 dní, ktoré doslova môžeme využiť k väčšej múdrosti, väčšej statočnosti a väčšej dôslednosti v tom, čo robíme. Takže s novým rokom prichádza aj to, že väčšinou každý z nás si dáva predsavzatia, každý z nás si povie, tí, čo fajčia, ja som to tak niekoľko rokov, roky, 20 rokov a od 1.1. už prestanem fajčiť, už začnem behať, už začnem toto, začnem zdravo žiť. Takže to je tak, že človek keď si to povie, tak dokopy sa vo väčšine prípadov nič nestane. Takže v každom prípade odporúčam napísať si ten plán na rok 2024. Je to super, to funguje. V popise tohto videa dolu vám dám takú pomôcku. Tá pomôcka sa volá, že sledovanie zvykov, alebo respektíve návykov. A je to takéto niečo, takže tu si napíšeš presne, čo chceš dosiahnuť, čom sa chce zlepšiť. A každý jeden deň si tam dáš krížik, keď si to splnil. Keď si nesplnil, necháš to prázdne a potom na konci mesiaca vidíš, ako to vyzerá. Takže to je taký prvý darček pre vás. No a mám pre vás takých 5 tipov, ktoré ja používam. Nechal som sa inšpirovať mojím kaučom Robinom Šarmom. Je to úplne super. Samozrejme všetci tí, ktorí ešte ste nečítali, nevideli knihu 5am Club alebo Klub ránostajov, 100% odporúčam, je to úžasná kniha. No a ja už niekoľko rokov to používam a poviem vám pravdu, že keď náhodou vyjdem z cesty, že ja neviem, týždeň, 2, 3 sa na to vybodnem, alebo zostanem byť v tej komfortnej zóne, alebo zostanem byť trošku taký lenivý, tak je to úplne na hovno. Potom veľmi ťažko sa znovu zase dostáva do toho, ale verte mi, že stojí to za to. Prvý tip je ranná prechádzka. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, na Facebooku, sem tam to šupnem aj, zabúdam, ale budem sa snažiť už takisto viacej dávať aj na YouTube Shorts, pretože ráno, keď sa zobudíš a ideš sa prejsť, alebo zabehať si do prírody, do lesa, do parku, proste niekde okolo baráku, tam domu, kde bývaš, je to topka, vyskúšaj to. Super je to, že keď si nezoberieš telefón ani sluchátka. Ja som si vždy myslel, že dobré je, keď máš sluchátka, že máš nejakú hudbu. Áno, keď beháš takto človeka, tak akože nabudí, navnadí. Na druhej strane, keď tam počúvaš niečo, tak venuješ pozornosť tomu, čo vlastne tam máš v tých sluchátkach a čo počúvaš. Ale tu ide o to, aby človek, alebo respektíve skús sa nejakým spôsobom zamerať na tie zázraky všetky okolo teba, ktoré sú, to znamená tie stromy, sneh, vietor, dážď, tráva, psi, ľudia, ktorí idú okolo, len sa na nich pousmej a uvidíš, čo sa stane. Zvyk číslo 2 je taký pred výkonom, to znamená predtým, keď ideš niečo robiť, odsek pred výkonom, to znamená, že odsek, taký odstavec, odsek, alebo neviem, ako by som to povedal, tak napíš si, že čo si želáš, aby v ten deň, ako ten deň má vyzerať, že čo potrebuješ, čo je tvojim zámerom, čo chceš dosiahnuť maximálne počas toho dňa. Ja neviem, napríklad nejaký projekt dokončiť, alebo začať, alebo tam niečo urobiť. A jednoducho keď si to tam napíšeš, tak potom večer si to pozrieš. Tip číslo 3 je denný protokol 5. Prečo 5? To znamená, ja som to už dielal aj tu na YouTube na videu Systém 2020, ktorý zmenil môj život, takže tí, čo ste to nepozerali, dám to niekde dolu do komentára, to video si môžete pozrieť. No a ono vlastne je to taký denný rituál, že napíšeš si takých 5 maličkých výhier, malých výhier, to znamená, že 5 vecí, ktoré musíš dokončiť predtým, než pôjdeš spať. A uvedomiť si to, že toto som urobil, bomba, fajka, 1, 2, 3, 4, 5, také maličké veci. Že nedal som si bombón, ja neviem, zapálil som si o 1 cigaretu menej, alebo išiel som s odpadkovým košom ho vyniesť, keď sa mi nechcelo.
som sa ponúkol prvý, proste hociaká taká maličkosť, 5, aby ich bolo 5. Vyskúšaj to, je to bomba, pretože za mesiac 5x3 máš ich 150. No a za rok ich máš 1850 tých mikrovýhier a to už je poriadne číslo, to už je bomba. Tip číslo 4, koncept 5 skvelých hodín. To znamená, že väčšina z nás sa snaží pracovať tak, že všetko má okolo, preto aj ja teraz nahrávam, mám tu sluchátka, mám tu mikrofón, nikto ma neruší, okolo sa môže diať čokoľvek, je to úplne super. Takže snaž sa využívať ten kľúčový princíp tej produktivity je, neurčuje čas, že tam si, celý deň zatvorený, ale kvalita toho tvojho majstrovstva, tej tvojej kreativity, toho, v čomu sa venuješ a ktoré vložíš do hodín, ktoré odpracuješ. Takže povieš si, že OK, budem pracovať maximálne 5 hodín denne, medzi tým si dám pauzu, prechádzku, ale budem sa sústrediť, budem úplne 100% excelentne sústredený na tú moju prácu, ktorú robím. Žiadny telefón bokom. Tí, ktorí ma poznáte, tak viete, že sa mi veľmi ťažko dovoláte, pretože ja rokuce používam tichý režim a keď niečo robím, že je ozaj veľmi vážne alebo dám si meditáciu, tak vtedy to dám na letecký režim. Je to práve z tohoto dôvodu. Takže žiadne scrollovanie, telefón, prosím ťa, určite bokom. A keď urobíš túto prácu, tak odpočín si, chod si zdriemnúť, chod na prechádzku, urob čo chceš. Alebo si daj obed s nejakým priateľom, s frajerkou, s frajerom, s kamarátom, s kolegom, s kolegyňou a uvidíš, že to funguje, že to bomba. No a posledný 5. tip je taká víťazná meditácia. Niekto hovorí, že v noci, niekto hovorí, že ráno. Mne to viacej funguje ráno, ale niekedy, keď nestíham, tak to urobím cez deň, alebo urobím to dokonca aj večer. Keď som to nestihol, tak večer ono sa hovorí, že, a ten dobrý 5. tip je ten, že večer aspoň hodinu, 2 je dobré byť bez počítača, bez mobilu, bez tabletu, bez tých elektronických zariadení a radšej si prečítať, knižku. A čo je super, čo funguje 100%, tak funguje takýto denník. To znamená, že máš nejaký denník a do toho denníka si píšeš. Keď si do toho denníka píšeš každý deň, tak proste napíšeš si tam, že čo. A večer je tam dobre si napísať také, alebo ráno, jak ti to vyhovuje, napísať si 3 veci, za ktoré si vďačný, alebo 3 také proste fakt doslova zázraky, ktoré sa stali počas dňa. A viem, že teraz nechcem tu citovať nejakých psychológov a nejaké vedecké ústavy, ktoré na to prišli, psychológovia najlepší, čo sú na svete, tak proste hovoria, že toto keď začneš robiť, a fakt mám to odskúšané, odžité na sebe, že keď začneš si to písať, vidíš, že si to píšem, ja som teraz háňal ďalší nový notes, lebo píšem si to už niekoľko rokov do toho notesa a mám to tam pekne popísané. Tu je toho hodne. Je to super, pretože keď toto začneš robiť, aspoň 3-krát si uvedomíš, za čo ďakuješ, tak budeš sa cítiť oveľa šťastnejší, čiže toto je to šťastie. Toto ti zvýši šťastie a pamätaj, že keď len maličko začneš oslavovať svoj pokrok, ten malinká vec, ktorá sa stala, wow, tak to je super, to zvýši tvoju elitnú výkonnosť. Takže ak by si chcel zaviesť tieto samozrejme návyky do života, tak pozri si týchto 5 tipov, ja sa to budem snažiť tu aj otitulkovať, respektíve dať do tých odsuniek, aby ste si to vedeli pozrieť podľa 1., 2., 3., 4., 5. tip. Takže stačí, keď na to kliknete v komentároch, podľa toho dátumu, podľa toho timingu, jak to tam je, môžete si to rovno pozrieť. No a na záver mám pre vás také, že taký môj 6. tip pre rok 2024 je vlastne vďaka tomu, čomu sa venujem, to je online biznis, to znamená, že ako si vybudovať, vytvoriť svoje vlastné podnikanie na internete online, svoj vlastný biznis, svoj vlastný produkt, službu, alebo ako sa zviditeľniť, alebo ako začať používať sociálne siete, ale začať používať sociálne siete práve tak, aby ti prinášali to ovocie, to znamená tých klientov, tú databázu, to peniaze, aby si mohol sa venovať len tomu tvojmu níž, ktoré je úplne perfektné, tak práve preto som otvoril dlho očakávaný nový online program, nový 90-dňový online mentoring, to znamená 3-mesačný mentoring. Ten mentoring sa volá Pod do toho, alebo PDT. Je to úžasný 90-dňový mentoring, ktorý vám pomôže ľahko naprogramovať všetky tieto návyky, ktoré keď začnete používať podľa tohto systému File, tak budete mať oveľa vyššiu, budete sa oveľa lepšie cítiť, budete mať vyššiu viditeľnosť, sledovanosť a jednoducho tak tú svoju produktivitu zmaximalizujete za minimálny čas.
Takže tak, aby ste v roku 2024 naozaj, pretože rok 2024 je úžasný a verím a prajem ti z celého srdca, aby aj pre teba tento rok 2024 bol tým najlepším, najúžasnejším rokom tvojho života. Takže tí, čo sa chcete pridať, určite máme tam ešte myslím, že 6 miest, už len 6 miest, pretože sa postupne vypredávajú. Použite zľavový kupón je OB2024, tu dolu v popise na tej stránke www.milanvasko.sk /veľké PDT ako skrátka pod do toho. No samozrejme nebojte sa, máte tam 100% záruku vrátenia peňazí, pokiaľ by ste sa nič nové nenaučili, napíšete peniaze vám vrátim, pretože nejde iba o kurz, je to kompletný ten balíček. Pozrite si video, ktoré vám dám z posledného webinára tu zo záznamu, aby ste si to mohli ujasniť, že čo tam je, či to naozaj pre vás je, není. Posledná vec, pokiaľ si myslíš, že áno, takéto potrebujem niečo, ale nejsom si istý, neviem ešte a uvidím, neviem, tak máš tu dolu takisto v komentári pod videom link na môj kalendár, klikni tam, vyber si termín, ktorý tebe vyhovuje, dohodneme si 15-minútový hovor, kde si spolu prejdeme, môže sa konkrétne spýtať, čo potrebuješ a ja ti na to odpoviem, budem sa snažiť maximálne ti pomôcť. Takže na záver, priatelia, ešte raz prajem ten krásny, úžasný rok 2024. Všetkým prajem, aby sa nám darilo a všetkým prajem z celého srdca len to najlepšie. Čaute.